Odíďte. Zavolám políciu. Tak to si ešte rozmyslíš. Tak už si pochopil, že to myslím vážne. Chcem svoje prachy, inak si to odskáče tvojej mame. Jasné? Zažila som v jednom nočnom bare strašnú bitku, doteraz na to neviem zabudnúť. A ja som práve ten typ, ktorý trochu neuvažuje, že keď vidím takéto niečo, že sa deje, ja v momente mám chuť sa do toho zastarať a odtrhať ľudí, kričať. Zavolala som vtedy políciu. Viem, že ten dotyčný si jeden to všimol a začal mať s tým problém. Neuvažujem vtedy. Vtedy sa vo mne absolútne búri všetko to, čo mi hovorí, že toto je svinstvo, je to nespravodlivosť. Ale zažila som práve s takýmito bejsbolovými pálkami, že si vybavovali účty nejakí ľudia medzi sebou a bolo to brutálne. Neviem, o čo išlo, ani som to neskúmala, ale volala som políciu. Konám väčšinou. Tak nie je mi ľahostajné násilie, ktorého som chtiac nechtiac svedkom.